tam videla? Co? Muzikanti grali, živce zašpívali, hlopci tomcili, noši u mne to bylo, môžeme šieme zrobiť v muzike. A co zrobíme s tými malými dečami? Pošleme ich za krovami. My nechceme ich za krovami, my chceme v muzike! No ale, no musíte ukázať, ako viete tancovať. A ako bude pekne, nemusíte ísť za tými krovami. Že piece dievčatá zašpívali a hlopci odšpívali. My!